kamenolom. Toto nejde hore, to nižšie. A možno aj touto. Obidve by mali viesť hore. Jej, pekné. Pekná cesta tu normálne. No? Není zlá? Ani normálne. A tento oný, čo tam je žeriav, či čo to bolo tam, videl si to? Na kameňolomy postavené. No tak to tam stále je. To neviem, či to nevedia vybrať, alebo padá, alebo čo. Ja, tu na konci tam doprava, čo ide tá cesta. To si už na kameňolom. Čo? To už sme na kameňolom, tak rýchlo. Bude to vyššie, Adam, nie? To je dosť vysoko. Ale tu už si nemôžeme ísť. No, to môže odstaviť. Ale nie je tu nejaký zákaz. Okrem vozidiel Towerbird. No, to už sú komunity. Ale vieš, čo sa tam dá ísť? No, tak ideme sa tam pozrieť. Hej? Aha. To tam pôjdeme na bicykli. No. Môžeme ísť cez Rematku. Na Handlovej a sem. Dobre, Stevane. Čo kameruje? Buzerant. Zákaz vstupu tam je napísané. Jebať. Poď, tačko. Môžeme trošku pohodiť. Také neprofesionálne fotky. Taťko profesionálne. To sem hore pome. Ja idem sem hore. Tuto hore? Čo? Prečo? Jak chcem ísť tam hore? Čo? Môžeš skúsiť. Bránko! Čo? Prestaň. Však som tam chcel ísť sa pozrieť. Samé blato, čo tam nevidí. Nie, hlavne stále je lepší výhľad. Tu je umelé jazero. Niekedy býva. Tu už je zákaz. Musel prestrihnúť. Poďme až tam hore. Kde? Býva tu strašne. Mimo tu bolo, tak sme sa s tým dohodli. Môžeme ísť aspoň pozrieť. Až tam hore? No aj tam hore sa dá ísť, tam pôjdeme. A tu je motivá sa tu prvý výhľad. To je taký fekálny. Čakaj na oca, nechod tam, lebo sa zjebeš. Nebeš, lebo sa zjebeš. Boha. Môže nás niekto vidieť. Pekne, že? To už som nechcel pádnuť. Musím sa vychcať, jo vole. Idú sa vychcať. Ok. Mohol som sa vychcať. Až som to prestrihol. Stadiaľ dole. Prešli sem. Ideme akurát hore. Fuj. Žeriav. Poď tu, aké je nastiepenie taká, vidíš ho? Asi nechcem. No? My sme ho otrapili. No, to by sa aj odlučil, aby ťa zabil. No, zvrchu, keby ho otrapíš, však nie. No, ale to si to nemyslím. No. Hej. Neboj sa, ja nejdem pri kraji. Poďte hore. Hej, ideme. Kamerujem. Takto.
Franko, poď už, nechci nehávať samého. Poď. Ok, som to iba nakameroval. Sme skoro na vrchu, takhle to vypadá, je to do zvyška. Budem to občas takto prestriávať, lebo by bolo dlhé to video. Viete? Aha, tam je ďalšie auto. Tu je jeden okár a on druhé. Krása. To je pekné. Tu by som sa bál robiť na tom stroji. To máš dlhé video? To točíš? 6 minút. A ja to prestrihám, vieš, inak by to už malo 20. Už sme na vrchu, to sme úplne na vrchu. Kameru nič nestať. Chvíľku dám žabku. Pusти na tú žabičku. Ale je to pekné, ale drebko. Hej, že? Fakt je to pekné. Modrúške. To je jazero, že? Také. Modrý. Si umiem boty. Kto tam hodil ten veľký? A ja? Nepustím vás samých hore a mne je zle. Nejdeme na kraj. A ja. Ale úplne hore, Kubo. Čo? Bo to si myslíš, že vidíš hore, a to nie si hore. Myslel si, že toto je vrchol a prídem len tebe. No. Ale to je pekný vrchol. Bola dobrá fotka. Vymakaná. No. Už tu hore. Kubo! Ti hovorím niečo. Ďalej od. Ja som veď mám ešte meter a pol. Kokos. Kto by padol? A toto ide až dole. By som sa bál na tomto robiť stroji. Aha, a tam je ďalšia cesta. Ale kurva, to je riadna výška. Ty Ty to točíš? Hej. Ježiš, ja to čo, jak nadávam, bože. To prestri. Ale to bolo zastrihnuté, teraz som to pustil akurát. Nebolo tam to, čo nadávaš. To Pekný bolo- napadáčik už. Skočiť až padať. Boha, by som sa bál. A ja. Ja by som nikdy sa neskočila, alebo proste... Takí, čo sa aj keby rozbehnú, tí ľudia evezom a skočia s tým oným a padak. No, to by som sa bál. Čakal, toto je hovno. Im dávajú iné výšky. Hej, hej. Z takého veľkého gríču by si to dal. Aha. A si predstavuješ? Veľký grč je vyšší, ale zase to sa nezdá. Sa zdá byť strašne vysoko tiež. Tu sú veci, to odfotíme. Čakaj. Jo. Ok, takže tam je ešte sneh. Ukáž tu. Ešte snehík. Ťahujeme to. Boha, to je výška, jak... Nechcel by som padnúť, fakt. Ani krok dopredu, ani krok. Ani krok ti hovorí, sa to môže zosunúť náhodou a ideš aj s kamienom. To je taká rýchlosť, ani Čo by si ty urobil, keby som padol? No, skočil by som už aj ja dole. To fakt? Aha, som s tým nedokázal žiť. Foťak by som dal Kubovi, škoda foťaka a išiel by som. Kubo by si tu brástil. By sa tu hral na Spidermana. To má ešte aj BMWčko nové. Poď ti pomáš. No, ešte aj BMW. To teraz ale vrátiť. No? Kam? To obídené, ale Ja som si myslel. Tak to tak vypadá. Potu ti jak hádžu. Znečistiu peknú modrú rieku. Zmrdí dvaja. Tam dve videá. Toto je prvé a až keď budeme hore, bude už druhé video. Nemôžeme to natáčať dlho.